Sme tanečná skupina SH Univerzity Bratislava, fungujeme približne 10 rokov. Fungujeme v podstate viac menej v dievčenskom kolektíve, aj keď máme aj pár tanečníkov, ale tentokrát iba same baví. Venujeme sa prevažne štýlom hip-hop a street dance. Pre nás je hip-hop klasický tanec, ktorý teda milujeme a žijeme pre ňoho a snažíme sa ho prispôsobovať tomu, hlavne ako ho teda vnímam ja, ako sa snažím odovzdávať aj dievčatám. Pre nás účasť v tejto súťaži znamená strašne veľa a ono vyhre ako vyjadrovať sa nejak, že či na to máme alebo nie, spravíme všetko preto, aby sme čo najlepšie dopadli. Budeme sa snažiť teda spraviť to podľa najlepšieho vedomia a svedomia aj čo sa týka choreografickej práce, aj teda vydúpať z detiek asi čo najlepší výkon. Ale hovorím, nároky sú neni veľké, takže hlavne užiť si tú súťaž a je to pre nás v podstate česť a pocta byť tam. Stop!